nepoznám, a teraz dobre počúvajte, väčšieho odrbávača, klamára, prospekára a človeka so špinavým charakterom, ako je Tomáš Taraba. Nikdy v živote som sa nestretol za človekom, ktorý vám podá ruku a odrbe vás, nestihnete sa od neho otočiť. To je Tomáš Taraba. Nádherný, úslužný, distinguovaný, retoricky absolútne vybavený junáčik, ktorý jednoducho je po Bohovi prvý a myslí si, že zajtra ide byť predsedom vlády. Úplne sa to z ničoho nič zvrtlo na debatu, že nastal konflikt, kto bude ministrom miesto mňa. Zavrel som sa s Tomášom vedľa do miestnosti a vravím mu, ako si to ty predstavuješ? Keby tam bol Ľupták, keby tam bol Ševčík, robím to s nimi. Tebe štátneho tajomníka ísť robiť nemôžem, pretože behom týždňa by som ťa vyhodil z okna. Ja sa poznám. My dvaja by sme sa nezniesli, lebo ty si jeden arogantný chrapúň, ktorý nepripustí cudzí názor. Proste, aj keď budeš trepať kraviny, trváš si na nich, keby to bolo hneď, ja neviem, čo na slnko jasnejšie, skrátka, ty si jeden egomaniak. A to si mi ako povedal? No ako ma počuješ, tak som ti to povedal. Skrátka, my dvaja sa neznesieme, hej. Príliš veľký kohúti na malom smetisku a toto by dobrotu nerobilo. Ja som otvorený človek, ja veľmi dobre cítim tú animozitu z teba. Nie, to bude úplne opačne. Rudo, ja sa v tom absolútne nevyznám. Ty si v tom doma, ja práve, že budem potrebovať pomoc tvojich ľudí, tvoj tým odborníkov, ktorí jednoducho ty so sebou donesieš, pretože ja nemám nikoho. Ja mám len Filipa Kufu a ten robil horára vo vojenských lesoch. Ja skrátka fakt nikoho nemám, koho by som si tam so sebou zobral. No a jednoducho som potom povedal, no skazu väzni, aký si, taký si, veď ja vyjdem aj s vysavačom. Myslím si, že nejako to utrasieme. Tak ako povedal, vyznal sa v tom absolútne ako hus do piva, jemu životné prostredie nehovorilo absolútne nič. Možno tie cifry, ktoré tam skákali, z toho sa mu oči vlnili. Vravím, ja tú odbornú stránku si zastreším. Ja som mal komplet tým, všetkých generálnych sekčných, všetkých štátnych tajomníkov nachystaných do Slovenskej akadémie životného prostredia, na Slovensku túto štátnu ochranu prírody, do všetkých národných parkov my sme mali kompletne nachystaný manažment, že by sme boli prišli, ťap, a do 2 týždňov vymenené ministerstvo životného prostredia. Zdvihnem telefón, vravím, Tomáš, vieš, čo si podpísal? A ten začal po mne zjapať do telefónu. Aký som ja ako sa tomu rozumiem. A ako ja ho len odrbávam, že sa nevyzná vo veciach aj s Filipom. A že už mu leziem na nervy a neviem čo, to bolo súvislých 15 minút nadávania a mu rávim, no dobre, keď máš takýto názor na mne, sa nemáme o čom debatovať. Zložil som telefón a napísal som mu SMS-ku, že skrátka ma veľmi mrzí, keď má takýto pocit, ale to, čo podpísal, je likvidačné pre Slovensko. Takto. Vždy som sa snažil prísť, vysvetliť, čo robí Filip Kufa za kraviny v národných parkoch, krížom krážom v rámci likvidácie ochrany prírody a obdobných záležitostí a proste všetkých vecí, kde nám ľudia nadávali, neštátni vlastníci lesov, starostovia, primátori, že posledný raz nás volili, pretože je tu väčší chaos, bordel a cirkus, ako bol za Budaja a obdobne. Toto som počúval pravidelne, vždy som sa snažil za tým Tomášom prísť, vysvetliť mu, čo zle robia. Dal si, chvala Bohu, povedať, zobral tú ochranu prírody spod Kufu, dali sme mu len prevádzku národných parkov pod neho, aby si tam robil s drevom, čo chce, lebo Kufa nezniesol niekoho, kto sa trošku viacej vyznal v horárčine, ako on, už bol pre neho nebezpečný, lebo on potreboval vytvoriť dojem u Tarabu, že on je jediný, kto sa v tomto odvetví a obore vyzná. Viete, keď je niekto ING a dajú mu vo vojenských lesov stáť pri štiepkovači a robiť čiarky, koľko fúr odvezú nákladné auta, tak to o niečom svedčí.